Čaute, vítame vás po dlhšom čase pri tomto podcaste, kde sa pozrieme na najdôležitejšie udalosti roku 2025. Pozrieme sa na také témy ako šport, hudba, memečka, filmy a ďalšie zaujímavosti. Poďme na to. Tento rok vyšli naozaj veľmi dobré pesničky, ktoré okamžite ovládli videá na sociálnych sieťach, aj veľké projekty. Silné beaty, moderný zvuk a originálne melódie. Buďme k sebe úprimní, hudbu všetci radi počúvame. V aute, cestou do školy alebo len tak vo voľnom čase. A hity tomto roku nám pomohli sa dostať do dobrej nálady. Anxiety od Doechii, výrazná skladba, ktorá je o pocitoch úzkosti, neistoty a psychického tlaku, sa úspešne prebojovala medzi najlepšie a najväčšie hity na TikToku. Golden od Huntrix, ktorá ovládla dievčenské publikum animovaného filmu K-pop Demon Hunters od Netflixu. Ďalší hit, Mystical Magical od Bensona Bownea, je o pocite intenzívnej magickej lásky a spojenia, kde sa bežné veci zdajú čarovné vďaka prítomnosti tej druhej osoby. Sapphire od Eda Sheerana je oslavovaním žiarivej lásky, ktorá prináša svetlo do života, kombinuje západný pop s indickými hudobnými vplyvmi. A do nášho rebríčka sa ešte dostáva Just Keep Watching. Pesnička je v podstate hype song s vysokou energiou, ktorá má zodpovedať rýchlemu tempu a vzrušeniu sveta Formuly 1. V kinách sme tento rok videli veľké bomby, napríklad nového Supermana. Tento film zachytáva Clarka Kenta, ktorý sa musí postaviť novým hrozbám a zachrániť svet. Zároveň bojuje s otázkami identity a tým, čo znamená byť hrdinom medzi ľuďmi. Je to akčný a emocionálny príbeh o odvahe, obetovaní a o nádeji. Platforma Netflix získala nových fanúšikov filmom K-pop Demon Hunters. Tento film, alebo skôr rozprávka, sleduje skupinu trénerov, ktorí sa snažia preraziť v drsnom svete kórejskej hudobnej scény. Ukazujú ich trénovanie, súťaže a osobné obete za úspech a slávu. Je to energický, farebný film o priateľstve, sne a vytrvalosti, ktorá oslovuje skôr dievčenské publikum. Však chalani si tento rok obľúbili film F1, kde zachytáva príbeh mladého pretekára, ktorý sa pridal k elitnému tímu F1 a súperí so skúseným veteránom, ktorého hrá Brad Pitt. Spoločnou silou závodia, aby tímu získali body a zachránili tím Apex GP. Napokon sa im to podarí pri poslednom závode sezóny. Film bol natáčaný počas skutočných veľkých cien, takže ponúka autentické zábery z pretekov. Je to dynamický športový film o vášni, rivalite a túžbe po víťazstve. Odporúčame pozrieť. Taktiež sa ani nadšenci športu rozhodne tento rok nenudili. Po rokoch čakania a obrovských investícií sa Paris Saint-Germain konečne dočka a vyhrali prestížnú Ligu majstrov. Vo finále v Mníchovskej Allianz Aréne deklasovali Inter Milano 5-0. Slovensko cez leto žilo futbalom, keď hostilo majstrovstva Európy hráčov do 21 rokov. Turnaj priniesol skvelú atmosféru na 8 štadiónoch po celej krajine. Naša seniorská futbalová reprezentácia sa postarala o jeden z najväčších výsledkov roka, keď v kvalifikácii na MS 2026 šokujúco zdolalo Nemecko. Mondo Duplantis opäť posunul hranicu svetového rekordu hneď 4-krát za posledný rok v skoku o žrdí na neskutočných 630 cm. Britský jazdec McLarenu Lando Norris ukončil nadvládu Maxa Verstappena a získal svoj prvý titul majstra sveta. Najsledovanejší moment roka bol prvý štart Lewisa Hamiltona v červenom monoposte Ferrari. Hoci Lewis nedokázal naplniť očakávania a vyhrať preteky, ale uvidíme, čo priniesie budúca sezóna. Internet ovládli aj memečka. Náš výber je 6-7, Italian Brain Rot, Aura Farming, I'm Steve a Chicken Jockey. Ďakujeme, že ste si vypočuli tento podcast. Nezabudnite dať like, odber. Vidíme sa na budúce. Čaute.